Dobrý deň vám prajem. Dobrý. Kávu alebo čaj? Kávu vás potom poprosím. Ďakujeme za jednu. Toto je realita ľudí bezdomova v mnohých samosprávach. Spišskú Novú Ves nevynímajúc. O každodenné teplé jedlo sa mužom a ženám žijúcim na ulici starajú v dome Charitas svätého Jozefa na sídlisku Mier, kde našli domov deti s mnohými ťažkými diagnózami, aj matky, ktoré museli opustiť trvalé bydliská, aby ochránili seba i svoje ratolesti. Veľmi sa teším, že tento rok sme si vymysleli takú aktivitu, ktorú som ešte nikde nevidela. To znamená, že videla som rôzne krabičky pre dôchodcov, alebo aj pre naše mamičky, pre deti, ktoré máme zariadenia. Ako si tým, že my varíme tým ľuďom bezdomová a núdznym, som si povedala, že táto aktivita mi tu práve pre nich chýba. Myšlienku vytvoriť balíčky pre ľudí z ulice v zariadení jednohlasne odklepli. Išli sme sa opýtať, čo by sa im zišlo a vyrobili sme vlastne 24 balíčkov pre ľudí bezdomová plus 10 balíčkov pre núdzne rodiny. Tesne pred najkrajšími sviatkami tak došlo k obdarúvaniu. Veselé Vianoce. Ďakujem. Nech sa vám páči. Nech vás aspoň trošku to poteší. Nech sa páči. Dajeme vám krásne sviatky. Nech sa vám zadarí, čo sa podarí. Podľa mňa to bolo veľmi dojemné, pretože išli s nami aj niektoré naše deti zo zariadenia. Spoločne s nami išli aj maminy zo zariadenia núdzového bývania. Sviatočné obdobie je pre ľudí bezdomova emočne oveľa náročnejšie ako bežný život po iné dni. Nikto na nich totiž nečaká a nemajú kam ísť. Aspoň na chvíľu im tak všetci spoločne vytvorili pocit, že nie sú úplne zbytoční. Každá pomoc po deti. Ľudia dobrí. Ochotný pomôcť. Tento milý malý skutok na druhej strane tiež tak trochu posilnil ženy z núdzového bývania. Videli, že ten život, ktorý žijú, nie je úplne ideálny, ale že môže to byť ešte náročnejšie. Oni sa z vlastnej iniciatívy rozhodli im napiec koláč, takže odovzdali im aj to. Môj kolega, ktorý má ešte vlastne cateringovú spoločnosť, tak im pripravil také pohostenie. Ak sa niečo robí od srdca a úprimne, nemôže to dopadnúť inak ako na výbornú. Aj tento sviatočný dar, ktorý sa uskutočnil poprvýkrát, splnil svoj účel. Výsledok bol veľmi pekný a som veľmi rada, že sa nám to podarilo a možno, že to bol taký ten prvý rok pilotný, ale myslím si, že v ňom budeme určite pokračovať aj naďalej. Aby zlo vás obišlo a dobro nadišlo. Ďakujeme veľmi pekne aj vám. Veľká vďaka.